A teraz sa opäť presunieme do arboreta Borová hora Technickej univerzity vo Zvolenie, kde to žije nielen vtáčim spevom, ale aj vôňou domáceho lesa. V arborete máme stále Zdenku Prílepkovú a Petra Pastuchu. Zdenka, ahoj. Pozdravujeme. My sme si z tohto takmer 50 hektárového arboreta Borová hora Technickej univerzity vo Zvolenie vybrali ďalšie miesto, kde to samozrejme vonia stromami. Dokonca sú tu po našej pravici aj krásne ružové záhony, ktoré ešte ale nemáme možnosť vidieť v tej plnej kráse. A ja mám po svojom boku iného respondenta, riaditeľa arboreta, pána Ivana Lukáčika, ktorého sa hneď opýtam, či práve to dopoludnejšie podujatie vítanie vtáčich poslov jary je akýmsi tým otváracím podujatím novej sezóny v arborete. Áno, samozrejme je. Tak ako minulé roku, aj toho roku, bol to 20. ročník, bolo to nádherné podujatie, slúži to najmä tým mladším vekovým kategóriám, kde teda majú spoznať asi, ako diváci už počuli, tieto vtáky a rôzne veci s nimi, ale u nás je to symbolika. Týmto vlastne dňom otvárame sezónu v našom objekte. Tak arboretum nie je nejaké nové, je tu už niekoľko desaťročí, o čom svedčia aj tie mnohé obrovské stromy, veľmi vzácne druhy. Povedzme si možno, čím je unikátne to arboretum a možno na čo by sme upriamili pozornosť, čo je tu výnimočné. Tak ako ste začali, tak musím to upresniť. 60 rokov bude mať toho roku a unikátne je svojou myšlienkou, svojou obsahovou náplňou, lebo tí zakladatelia dali do vienka neskutočnú myšlienku zhromažďovať, sústreďovať pôvodné dreviny v ich premenlivosti. Pôvodné dreviny sa zmyslí v rámci Slovenska, ale aj z širšieho stredoevropského priestoru. Samozrejme, že táto myšlienka dodnes sa tu zachováva a my ju neustále teda pokračujeme v týchto zakladateľských tradíciách. To arboretum neslúži len na výskum a na tie výučbové účely, ale to samozrejme zrejme najmä, ale je prístupné aj verejnosti. Dostane sa tu verejnosť možno v akom režime? Áno, tak najmä bolo založené za účelom pedagogického procesu, ale aj vedeckého výskumu. V poslednom období, v 2 desaťročiach sme sa otvorili aj verejnosti a verejnosť sa tu môže dostať v pracovné dni od 7. do 15. Od pondelka do piatka. Potom máme tak počas roka 5 takých významnejších akcií. Jedna bola dnes. Potom máme ešte 7. 8. mája Dne bez bariér. Potom máme akciu Dní rododendrónov v druhej polovici mája. Začiatkom júna Dni ruží, ktoré sú vlastne tiež dvojdňové akcie. To sú aj soboty, nedele otvorené vtedy. A potom ešte na konci v októbri máme jeseň v arborete. Čiže ľudia, ktorí chcú prichádzať na podujatie, aby mali ten pestrý program, môžu sa riadiť vašim kalendárom, ale ľudia, ktorí by chceli sa tu prejsť, načerpať tú energiu tohto lesa hneď blízko centra Banskej Bystrice, môžu prísť v tých otváracích hodinách. Áno, môžu. Každodenne od 7. do 15. sme otvorení. Žiaľ, potom už mnohí by chceli možno aj dlhšie a tak ďalej, ale máme tiež pracovný režim, takže ja musím prezradiť, spomenula som, že tie rúže, takže ľudia, ktorí možno sú milovníci rúží a nechcú staviť na nejakú mačku vo vreci, tak práve u vás sú také vzácne, krásne kultivary, tak takisto si môžu tu zakúpiť a určite sa aj poradiť s vami. Áno, tak máte veľkú pravdu. Tá zbierka rúže je unikátna v tom jednak počtom. Je tu vyše 800 sort, asi 3,5 tisíc kusov. A je unikátna tým, že tu sústreďujeme najmä rúže, ktoré boli vyšľachtené na historickom území Rakúska, Uhorska, Československa, alebo šľachtiteľmi, čo na tomto území pôsobili. Takto zameraná zbierka v Európe nie je. Tak ešte možno poslednou vetou zhrňme, v čom vy vidíte ten najväčší význam arboreta Borová hora Technickej univerzity vo Zvolenie pre verejnosť aj možno pre tých študentov. Pre všetkých je to v tom, že je tu sústredenie vlastne akoby malé Slovensko. Snažíme sa tu sústrediť všetky dreviny, ktoré sa nachádzajú v tomto priestore, v ich veľkej premenlivosti, ako morfologickej, tak aj geografickej. A to nikde inde nevidí. Možno očakávajú návštevníci niekedy nejaké osobitosti a zvláštne, ale tu sú také, čo nie sú inde. Ďakujeme pekne. Tak to bol Ivan Lukáčik, riaditeľ arboreta Borová hora Technickej univerzity vo Zvolenie. Počuli ste malú pozvánku. Ak máte záujem, sledujte kalendár, príďte na ďalšie akcie, alebo sa príďte len tak pokochať tou vzácnosťou a pestrosťou v arborete.